Keep inspiring. Milí priatelia, srdečne vás vítam pri sledovaní dnešného videa, v ktorom vám chcem objasniť alebo dať svoje dôvody, že napriek tomu, že mám doma nádherné fotoaparáty, naozaj špičkové, najlepšie fotoaparáty, aké kedy spoločnosť Nikon vyrobila, prečo napriek tomu po nich nesiahnem v každej jednej chvíli. Ale sú situácie, keď naopak siahnem po takomto malom, kompaktnom mirrorless tele a je to telo, ktoré má DX senzor, to znamená senzor o veľkosti APS-C polička. Napríklad aj taký Nikon Z50 vo verzii rímska 2. Dôvod na to je veľmi prozaický, pretože určite všetci dobre viete a poznáte vetu: najlepší fotoaparát nie je ten s najväčším rozlíšením, s najrýchlejším zaostrovaním, s najväčším dynamickým rozsahom, ale najlepší fotoaparát je ten, ktorý máte práve pri sebe. A práve toto je príležitosť pre menší, kompaktnejší systém, ktorý si vezmete, keď niekam cestujete, keď idete do krajín, kde to nie je úplne bezpečné a bojíte sa, že by ste prišli, dajme tomu, o drahú techniku. Idete do krajín, kde veľký fotoaparát púta pozornosť, alebo idete jednoducho tak, že budete veľa chodiť a budete tú techniku nosiť. A pozrite sa naozaj, aký je to rozdiel nosiť full frame so základným objektívom a nosiť DX fotoaparát so základným objektívom. Cieľom dnešného videa je vám ukázať aj to, že sa nemusíte bať DX formátu, že aj ten poskytuje dostatočnú kvalitu, zvlášť pokiaľ ide o cestovateľskú dokumentárnu fotografiu. Keď ide aj o športovú fotografiu, ako náhle mám dostatok svetla, tak mi nevadí ani menší senzor, nevadí mi ani, že mám menej svetelný objektív. Samozrejme, stále môžem siahnuť po svetelnom objektíve a ja vám hneď teraz ukážem, že nie je pravda, že v náročných svetelných podmienkach musí mať full frame. Ja som napríklad s DX fotoaparátom fotografoval na Salaši, kde bolo naozaj málo svetla, naozaj ťažké svetelné podmienky, veľa vyťahovania, kontrastu, veľký dynamický rozsah a aj tam si DX fotoaparát, konkrétne Nikon ZFC, poradil veľmi dobre. Pri dnešnej technológii a pri dnešnom spracovaní obrazu pomocou pokročilých softvérov AI dnes naozaj môžete smelo fotiť aj DX fotoaparátom na ISO hodnoty 3200, 6400 a pri opatrnom spracovaní obrazu dostanete naozaj kvalitný výstup, ktorý môžete použiť nielen na web, ale aj do tlače, dokonca aj na výstavu. Naozaj by som sa toho vôbec nebál. Ak by samozrejme citlivosť ISO nestačila, my máme v portfóliu objektívov pre DX fotoaparáty dnes už aj pomerne svetelné objektívy typu 35 mm 1.7 vo verzii makro, typu 24 mm vo svetelnosti f1.7, taký typický striťacký, extrémne ľahký objektív. Ja vám o všetkých týchto objektívov dnes prinesiem základné informácie a doplním vám do videa aj fotografie, ktoré boli konkrétne s týmito objektívmi nafotené. Ako prvý by som si zobral na mužku štandardný objektív, ktorý sa dodáva v kite s DX fotoaparátmi a je to Nikon Z DX 16 na 50 mm vo svetelnosti 3,5 až 6,3. Áno, tá svetelnosť veľmi rýchlo klesá, ale pozrite sa, ten objektív vyzerá skoro ako krytka na fotoaparát, alebo ani nie ako FTZ adapter, tuším aj ten je širší alebo približne rovnaký. Takže ide o naozaj kompaktný, extrémne ľahký objektív. Samozrejme v tejto cenovej relácii a hlavne v tejto váhe máme polykarbonátový bajonet objektívu, ale je to naozaj kvalitný polykarbonát a nemal som doteraz nejaký problém používať aj objektívy, ktoré nemali kovový bajonet. Pri opatrnom zachádzaní vám môžu zaručiť dlhodobé používanie. Tento objektív, ako vidíte, je v zloženom stave. Po otočením ho dostanem do pracovnej polohy, vtedy sa trošku vysunie.
No a potom sa zasúva vo veľmi malom rozsahu. Napriek tomu, že ide o extrémne kompaktný, ľahučký a lacný objektív, výsledky z neho sú veľmi prekvapivé. Je prekvapivo ostrý, odolný voči proti svetlu a naozaj opticky za tú cenu mu nemôžeme vytýkať absolútne nič. Ak uvažujete o kúpe tela DX, či už ide o ZFC, Z50, Z50 vo verzii rímska 2, určite by som to kupoval s týmto objektívom ako základom, pretože ten cenový rozdiel je minimálny a získavate za to takýto malý šikovný objektív, ktorý vám urobí na prechádzkach, na výletoch, na dovolenkách nenahraditeľnú službu. Druhým objektívom v rovnakom rozsahu 16x50 je Nikkor Z DX 16x50 vo svetelnosti f2,8. Hneď ste určite tí skúsenejší spozornili, áno, je to objektív, ktorý má v celom rozsahu konštantnú svetelnosť, a to profesionálnu svetelnosť f2,8. Samozrejme, tento objektív už je aj lepšie vybudovaný, má kovový bajonet, je utesnený voči prachu, voči stekajúcej vode a samozrejme má už kvôli svetelnosti aj o niečo väčší rozmer a samozrejme aj o niečo väčšiu váhu. Ale pozor, ten rozdiel nie je tak diametrálny a stále ide o kompaktný objektív, ktorý je veľmi, veľmi ľahký. Naozaj som bol prvýkrát, keď som chytil tento objektív do ruky, som bol veľmi prekvapený, aký ľahučký objektív to je a pritom je to profesionálna svetelnosť f2,8. No a tento objektív nastupuje do svojej služby práve vtedy, keď klesne hladina osvetlenia, keď naozaj potrebujete sa spoľahnúť na to, že sa vám expozícia počas zoomovania nebude meniť. To znamená, že aj pre videotvorcov má zoom objektív s konštantnou svetelnosťou veľký význam. Takže tuto vidíme, ako sa nám vysúva približne o nejakú tretinu svojej dĺžky. No a takisto stúpa aj samozrejme filtrový závit na štandardných 67 mm, ktorý je stále relatívne malý a stále dostanete na neho relatívne lacné filtre. Poďme sa teraz baviť o objektíve, ktorý je určený pre tých, ktorí by chceli mať celý rozsah nejakých ohniskových vzdialeností, ktoré potrebujú v jednom objektíve, ktorí si nebudú chcieť meniť objektívy na cestách z jednoduchých dôvodov, že je prašno, že ich to obťažuje, že teda chcú mať naozaj len jeden kit, objektív a fotoaparát, a to je objektív Nikkor Z DX 18x140 mm. Po prepočte je to presne 27 až 210 mm, ak to porovnáme s full frame. Vidíme, že tento objektív sa už aj výraznejšie vysúva, ale je na druhej strane kvalitne spracovaný, napriek tomu, že opäť polykarbonátový bajonet objektívu, ale ako som vysvetľoval, netreba sa toho báť, ale to zoomovanie je celku plynulé, taký plynulý odpor, čiže dokážete aj počas videa relatívne plynule nazoomovať. Čo je ale zaujímavé na tomto objektíve, je práve jeho rozsah od širokouhlého ohniska až po silný teleobjektív 210 mm. Dokážete si pritiahnuť naozaj vzdialené objekty alebo výrez z krajiny a na tom dlhom ohnisku môžete fotografovať aj portréty, dokážete aj nejako rozostriť pozadie, ak zvolíte najnižšiu clonu. Nech sa páči, fotografie nafotografované Nikkorom Z 18 až 140 mm. Ak by niekomu nestačilo priblíženie 210 mm po prepočte na full frame, môže siahnuť po tomto ďalšom kompaktnom, aj keď je to najdlhší z tých objektívov, ktoré vám dnes na DX formát ukážem. Je to stále kompaktný objektív, ktorý schovám v princípe do dlane. Áno, musíte mať dlaň ako drevorúbač, ale schováte to tam. A samozrejme je to opäť objektív, ktorý sa vysúva. Musím ho najprv odomknúť do tej pracovnej pozície 50 mm až 250 mm. Tí, čo počítate so mnou, tak crop factor je 1,5, to znamená 75 až 375 mm. To už je naozaj
ultra teleobjektív, ktorým si môžete trúfať pomaličky aj na wildlife. Tento objektív je naozaj ostrý, je naozaj s kvalitnou kresbou, zaostruje rýchlo. Nemám, opäť zase za tie peniaze som nenašiel jediný problém, ktorý by som vedel tomuto objektívu vytknúť. Je to radosť s týmito objektívmi fotografovať. Tento objektív je dokonca ostrejší ako ultrazoom, ktorý sme si predstavili pred chvíľočkou 18-140, kedy už na 140 trošku cítiť zmäkčenie tej kresby. Takže ak by ste chceli naozaj jeden univerzál, tak by to bol tento objektív 18-140, ale ak by ste chceli mať o malinko širší rozsah, to znamená, začínali by ste na 16 mm ohnisku, 16x50, 50x370, tak tieto dva objektívy vám pokryjú v prepočte na full frame ohniska od 24 mm do 375 mm. Naozaj predstavte si tieto rozmery, túto váhu v týchto dvoch objektívov, ktoré sú síce plastové, ľahučké, ale ich optický výkon vás naozaj prekvapí. No a potom tu mám niečo pre tých, ktorí milujú širokouhle zábery krajiny, architektúry alebo širokouhlého dokumentu. Tak pre nich tu máme ultra široký objektív, ktorý je v rozsahu 12 až 28 mm. Opäť poďme počítať krát 1,5, to znamená 18 mm až 42 mm po prepočte na full frame. Naozaj širokánsky záber. A pozrite sa, ako je tento objektív extrémne kompaktný. Pozrite sa na to. Polykarbonátový bajonet. Objektív sa ale pozor, počas zoomovania nevysúva a zoomovanie je realizované pomocou PZ, Power Zoom, motora, ktorý hýbe zostavou. To znamená, že tento objektív môžete ovládať dokonca na diaľku pomocou vášho telefónu. Ovládať nielen spustenie, expozíciu, ale môžete ovládať aj záber, uhol, ktorým chcete snímať. Pri videu naopak môžete ten Power Zoom využiť na to, aby ste plynulo zoomovali a odzoomovali do scény naozaj ako pomocou filmovej kamery. Extrémne kompaktný, ľahučký objektív, ktorý sa perfektne ovláda a naozaj krásne kreslí. Beriem si ho všade tam, kde viem, že mi štandardný zoom nestačí, kde budem mať málo miesta, nebudem mať kde ustúpiť. Nech sa páči, pozrite si fotografie, ktoré sú nafotené Nikorom Z 12x28 mm. No a posledné dva objektívy, ktoré nás dnes čakajú, originál DX objektívy od spoločnosti Nikon, sú svetelné objektívy vo svetelnosti f1,7. 24 mm objektív je po prepočte 36 mm na full frame a to znamená, že ide o taký svätý grál mnohých dokumentárnych fotografov, mnohých street fotografov, pretože ide o jedno z najklasickejších ohnísk. Ale podobne je na tom aj druhý objektív, pretože ohnisková vzdialenosť 35 po prepočte je 52,5, čiže veľmi blízko, takmer totožne s najklasickejším ohniskom vo fotografii 50 mm, čo zodpoveda približne záberu ľudského oka. Takisto aj tento objektív je využiteľný na street fotografiu, na reportáž. Navyše, tento objektív má ešte označenie MC, mikro, to znamená dokáže extrémne blízko zaostriť. Môžeme ho využívať naozaj ako makroobjektív, aj keď fyzicky nemá zväčšenie 1:1, ale práve po započítaní crop faktora 1,5 dostaneme, že ten objekt sa nám presne zmestí na poličko APS-C alebo DX fotoaparátu. Nech sa páči, fotografie nafotografované s týmito dvoma pevnými sklami Nikkor Z 24 mm a 35 mm vo svetelnosti f1,7.
Ja som si bol ešte pre jeden objektív, ktorý som vám chcel ukázať, pretože práve pomocou tohto objektívu sa mi podarilo nafotografovať aj v tých kritických podmienkach na Salaši, Zašera, večer v kolibe, pri ohni, v protisvetle. Práve vďaka takémuto objektívu, nie je to objektív primárne určený pre DX fotoaparáty alebo APS-C Nikon fotoaparáty. Je to full frame objektív 20 mm vo svetelnosti f1.8. Ak prepočítame jeho ohniskovú vzdialenosť crop faktorom 1,5, dostávame ohniskovú vzdialenosť 30, čiže relatívne širokouhlý objektív vo svetelnosti f1.8. Je to S-kový objektív, to znamená, že má perfektnú kresbu, je perfektne vyladený pre snímanie do protisvetla, má rýchle a presné zaostrovanie, takže naozaj s týmto objektívom som si to na Salaši užil a naozaj som vyhotovil snímky, ktoré na prvý pohľad ani na druhý nerozoznáte od tých, ktoré boli pred rokmi na tom istom mieste vyfotené pomocou full frame fotoaparátu. Dnešný diel vás nemá presvedčiť a nemal vás presvedčiť o tom, že DX fotoaparát alebo APS-C fotoaparát sa vyrovná full frameu. To som netvrdil a ani stále to netvrdím. Mal vás len upokojiť, že nie vždy musíte mať so sebou to vaše najdrahšie dielo, ktoré je väčšie, ťažšie, púta pozornosť, ale že v pohode môžete siahnuť po menšom DX tele, menšom objektíve. Je to celé ľahšie, kompaktnejšie, lacnejšie a ten výsledok je častokrát veľmi blízko k tomu full frameu. Prázdniny sú za dverami, dovolenky takisto, čakajú na vás dobrodružstva a vy na nich nezabudnite na DX formát Nikon, pretože tento formát vám umožní naozaj vyhotoviť nádherné zábery z vašich dovoleniek, dobrodružstiev. Môžete ich spublikovať nielen na webe, môžete si z nich vytlačiť krásnu veľkú výstavu a na vernisáži uvidíte, že všetci povedia wow, tak to sú naozaj super fotografie. Takže nezabudnite na DX formát a vidíme sa na budúce v ďalšom videu. Čau! Keep inspiring.